Za všetky doterajšie liberálne kauzy je potrebné spomenúť prideľovanie desiatok tisíc eur nadácii Milana Šimečku. Podľa predchádzajúcich liberálnych vlád boli kultúrou skôr LGBT sprievody polonahých bláznov. Práve obdobie rokov 2020 až 2023, kedy pre tzv. Krízovú situáciu boli liberálmi v rozpore s ústavou obmedzované práva občanov Slovenskej republiky, jednoznačne a nespochybniteľne ukázalo, aké významné a dôležité je zabezpečenie prístupu verejnosti k diskusii a nezmanipulovaným informáciám, v čom tzv. RTVS v tomto období zlyhala na plnej čiare. Návrh na vyslovenie nedôvery je jeden bezvýznamný, nezmyselný kompilát liberálnych fráz a hesiel pôvodne publikovaných pravdepodobne v kontroverznom denníku N, známom svojou liberálnou protislovenskou činnosťou, ktoré tu z tohto systému médií a mimovládok vytvorili doslova liberálno-extrémistickú totalitu. Mimovládne organizácie a rôzni Milovia, Šimečkovia, Kolíkovia, Godovia a Rizmanovia